Takže keď držíš v ruke teraz tento opál, koľko sa odhaduje jeho hodnota, jeho cena? K čomu by sa dala prirovnať? Jeho hodnota by sa určite dala prirovnať k hodnote luxusnej limuzíny a s tým by som ešte chcel zdôrazniť to, že luxusná limuzína sa vždy dá vyrobiť a nahradiť, kdežto tento opál je unikátny sám o sebe, čiže hypoteticky jeho skutočná hodnota z hľadiska, čo sa našlo v prírode, by bola ešte vyššia. Väčšinou áno. Aj keď tá hodnota je samozrejme veľmi relatívna a mení sa s časom, väčšinou prudko stúpa. A v akej hodnote je napríklad tento konkrétny? Tento chalcedón, tak zase tu je veľmi ťažké uvažovať o nejakej konkrétnej sume. Nepoznám krajší chalcedón zo Slovenska a keď porovnám ten chalcedón s inými vzorkami zo sveta, tak isto by vynikal. By som povedal, že tiež by si za to človek mohol kúpiť celkom slušné nové auto. Wow. Samozrejme nie každý zberateľ by bol ochotný za ten chalcedón dať túto sumu, ale je to unikát. Je to veľmi ťažké takýto kameň vôbec porovnávať cenovo s inými kameňmi, lebo nemá konkurenciu.